Prečo pesnička Holubice biele? O tejto pesničke, vlastne, ktorú sme nahrali pred týždňom, pozdravím ťa, bracho. Je to veľmi pekná pesnička, je to pesnička venovaná pre dvoch ľudí. Môjmu bratovi zahynul tatko v bani, keď bolo banské nešťastie. Všetci určite vedia, tak on venoval svoju zvrotku pre neho, teda svoje bary. A ja som venoval. Cítil som to, že to chcem dať zo seba von. Spájal ma s tým človekom hokej. Mal som rád ho ako osobu, aj keď som osobne nepoznal. A jednoducho bola to moja taká vnútorná povinnosť. Chcel som to dať jednoducho zo seba von a povedať to. Moja zrodka bola venovaná pre Pála Demitru. Nepoznal som ho osobne, preto som tam ani nedal nič osobné. Riadky, ktoré sú použité, sú použité. Je to pekná pesnička, dúfam, že sa vám ľudia bude páčiť. Je to vlastne také oduševnenie sa od niečoho. A vlastne taká spomienka od nás pre týchto ľudí, ktorých sme si vážime. Vlastne oni v nás žijú, teda nikdy neumreli. A vypočujte si to.